Neviem, ako ste to mali doma vy, ale keď som prišla v detstve domov s kliešťom, tak oco zobral indulónu, kliešťa natrel, chvíľu sme počkali, potom sa ho snažil pomocou takej guľvočky z vaty vykrútiť. Teraz už vieme, že takýmto spôsobom kliešťa zadusíme, ten nám môže do rany vyprázdniť obsah čriev, mňam. Zároveň nemá závit, takže krúženie je blbosť, ktorá môže akurát tak spôsobiť, že nám z neho časť zostane v koži. Dnes sa kliešte vyberajú tak, že sa len pinzetou prichytia čo najbližšie pri koži a snažia sa vykývať. A hoci sa indulóna alebo prípadne mydlo s vatou predávalo z generácie na generáciu, súčasné poznatky hovoria o tom, že to nebolo správne. A takto nejako je to aj s dojčením. Presnejšie s poverami o tom, čo ide a čo nejde do mlieka. Táto časť podcastu je venovaná všetkým mamám, ktoré majú pocit, že nech zjedia čokoľvek, ich bábätko aj tak plače. No, preto, lebo to, čo zjete, s tým pravdepodobne vôbec nesúvisí. Tak si prestaňte sušiť rožky a počúvajte. Fakt som čítala vetu, ja som bola iba na suchých rožkoch. Akože, neviem, razím teóriu spokojná mama, spokojné bábo. A pochybujem, že sa suchými rožkami dá dosiahnuť spokojná mama. Aspoň teda ja milujem jesť. Zobrala som si muža, ktorý miluje jesť tiež a dokonca to jedlo aj pripravovať, čo je absolútna bomba. Muži, čo vedia variť, sú super. Janko má kamoša, Lukáša, aj to je jeden z tých super mužov. No a mali sme takú tradíciu, každý mesiac sme sa navštevovali, raz varil Lukáš a raz varil Janko. A pamätám si, ako by to bolo včera. Anka mala, tuším, niečo asi okolo mesiaca. Boli sme na návšteve u Lukáša, ktorý nám pripravil cuketové placky ako predjedlo s takou kukurično-syrovou omáčkou, zeleninovú polievku a hlavné jedlo bola plnená paprika. Ja ako vždy som to fotila, hádzala som to pochvalne na Instagram. Po obede sme sedeli na gauči a mne pípla správa. Kukurica pri dojčení nie je najlepšie riešenie, môže malú bolieť brúško, zažila som to. Po chvíľke opäť a ani paradajková omáčka pri tejto plnenej paprike. Akože počula som o podobných radách, mama mi hovorila, aby som nejedla kapustu, detko ten zas hovoril, aby som jedla rascovú polievku, že potom bude mala lepšie prtkať. Mne akože nešlo celkom do hlavy, ako sa prtkavá zložka rasce dostane zo žalúdka do mlieka. Samozrejme, aj pri tých správach som sa začala zamýšľať. Mne je jasné, že mi tá žena nechcela zle. Ona mi chcela pomôcť. Ale ako viem zistiť, že moje dieťa plače preto, lebo ho bolí brúško? Čo ak plače, lebo ho tlačí plienka? A potom, ako môžem vedieť, že ho bolí brúško práve z kukurice a paradajky? To akože nič iné v ten deň moja instagramová kamarátka nejedla? A za ako dlhý čas prejde tá strávená kukurica do mlieka, keď viem, že to bola tá kukurica? Veľmi často je to totiž skôr o tom, čomu veríme a na čo sa sústredíme. To možno poznáte, poviete si, že by ste si kúpili nové auto a poviete aj presný model. Zrazu to auto vidíte na každom kroku. No, nie je to preto, že by si ľudia vo vašom meste vypočuli váš rozhovor a rozhodli sa si to auto kúpiť. To vy ste sa iba začali na tú konkrétnu značku sústrediť. A tak je to aj s jedením a dojčením. Niekto vám povie, že z kapusty môže malé bolieť brúško a bude plakať. Vy si dáte kapustu a pozorujete dieťa. Začne plakať. No, jasné, za to môže kapusta. A pritom to môže byť veľa iných vecí. Možno mu je chladno, alebo sa chce nosiť. Janková sesternica ma presviečala, že keď v pôrodnici dostali na večeru broskyňový kompot, aspoň teda myslím, že asi to bol broskyňový kompot. No nie som si teraz istá, čo to bolo. No prosto niečo dostali na večeru a celú noc všetky deti plakali. No, my ale nevieme, či by náhodou tie deti neplakali aj tak. A ak na druhý deň plakali menej, čo ak len odišli z oddelenia 6. nedelia tie detičky, ktoré boli plačlivé? A plakali naozaj všetky? Aj tie, ktorých mamičkám sa ešte nespustilo mlieko a boli krmené umelým? No áno, lebo ich tie predtým zobudili. Ale čo ak to bolo tak, že tie deti plakali, lebo prosto novonarodené deti plačú? Veci nie sú nikdy také jednoznačné, ako sa na prvý pohľad môžu zdať. Ono niekedy je fajn pri niektorých tvrdeniach aj trošku zapochybovať a možno hľadať iné možnosti. Ja som sa na tie vhodné a nevhodné potraviny pri dojčení aj opýtala jednej, ktorú veľmi často sledujem na Instagrame. Teraz sa musím priznať, že normálne to akože to používa to slovo, že stalking, to je akože úplne ona, vždy keď niečo pridá, tak ja hneď pozerám. Nutrimama.cz, tak si píše na Instagrame. Petra Kužátková je vyštudovaná nutričná terapeutka, takže sa o strave pomerne dlho a pomerne nedávno učila aj na vysokej škole, takže si myslím, že o tom bude niečo vedieť.
V strave dojčiacich mamičiek existuje mnoho odporúčaní, ktoré sa predávajú tak povedať z pokolenia na pokolenie. Absolútna väčšina z týchto generačných rád je však tak hlboko zakorenená, že mnohé z nich vysloví bohužiaľ i nie jeden lekár či porodná asistentka v nemocnici, a tak je veľmi ťažké tieto mýty odbúrať. Najčastejšia rada pre dojčiace mamičky znie: nejedz potraviny, ktoré nafukujú, lebo dieťatko bude bolieť brúško. Typicky sú to strukoviny alebo všetky potraviny na K, takže kel, kapusta, kaleráb, karfiol, kukurica, ale i brokolica, čerstvé kysnuté pečivo a mnohé, mnohé ďalšie. Pravda je však taká, že materské mlieko sa netvorí z creva, a teda priamo zo stravy, ale z matkinej krvi, kam sa plyny vytvorené činnosťou mikroorganizmov v črevách nedostanú. Logicky sa potom nemôžu dostať ani do materského mlieka, popríme ktorého by malo mať potom dieťa koliky. Ak mamičku po konzumácii fazule nafukuje, tak to neznamená, že bude nafukovať aj jej dojčené bábätko. Rovnakú logiku potom možno aplikovať aj na perlivé, čiže sýtené nápoje. Bublinky oxidu uhličitého sa totiž nedostávajú do krvi, a teda ani do mlieka, pretože ak by tomu tak bolo, tak by bola matka ohrozená embóliou. Zaujímavosťou je, že niektoré aromatické potraviny, ako napríklad cibuľa, cesnak či niektoré koreniny, môžu ovplyvniť chuť mlieka a dieťa na ne môže reagovať plačom či odťahovaním od prsníka, pretože mu nemusia chutiť. V takom prípade je vhodné dané potraviny vytipovať a načas zo svojej stravy vylúčiť a potom zopakovať zaradiť. Nie je to však potreba robiť nejako preventívne. A ako je to s alergénmi? Ďalším nešťastným pseudoodporúčaním je vyvarovať sa počas dojčenia všemožným alergénnym potravinám, aby bábätko nemalo alergiu. Je síce pravda, že do materského mlieka sa dostávajú bielkoviny a ich frakcie. Najčastejšie deti reagujú na bielkovinu kravského mlieka, vajcia, soju alebo orechy, ktoré tieto potom u predisponovaných detí môžu spôsobiť alergické reakcie s typickým prejavom na tráviacom a respiračnom trakte či koži. Avšak to neznamená, že preventívne vylúčenie z jedálnička dojčiacej matky bude cestou, ako dieťa pred alergiami uchrániť. Aktuálne výskumy totiž hovoria presný opak. Už počas dojčenia sa dieťatko stretáva s potenciálnymi alergénmi v trošku zníženej, zmenšenej forme, pretože ona de facto každá potravina je potenciálny alergén, čím si vlastne de facto trénuje imunitný systém. Takže deti, ktoré počas tehotenstva a dojčenia boli vystavované potravinovým alergénom, tak majú nižšie riziko vzniku potravinových alergií do budúcna. Majú tie preventívne diety nejaký zmysel? Preventívne eliminačné diety sú rizikové potom z pohľadu nutričných nedostatkov, ktoré ohrozujú nielen zdravie matky, ale i samotného dieťaťa. Pretože pri vylúčení skupín potravín a ich nevhodnou náhradou alebo dokonca nenahradením dochádza k deficite mnohých potrebných látok, typicky to býva vápnik, omega-3 masné kyseliny, vitamín D, železo, bielkoviny a mnohé ďalšie. Eliminácia konkrétnej potraviny alebo dokonca skupiny potravín je na mieste až po podozrení na alergiu a po konzultácii s pediatrom či nutričným terapeutom. Ako teda má vyzerať poriadna strava každej mamičky? Strava dojčiacej maminky má byť v prvom rade teda dostatočne energeticky bohatá, keďže dojčenie predstavuje veľký energetický výdaj pre matku, a hlavne má byť čo najpestrejšia. Takže si zapamätajme, že neexistuje žiadna dojčiaca dieta. Hulk, Peti, ďakujem. Čo má to táto? Mi dala Tanička dobrú otázku, že Janko, ty keď mi varíš, tak vôbec sa zamýšľaš nad tým, čo môžem a nemôžem jesť, keď teda kojím. No tak celkom som dostal error vtedy. Táto moja odpoveď asi úplne reflektuje celú tú situáciu na to, že čo môže Tanička a čo nemôže jesť a piť cez aj tehotenstvo, aj keď teda kojí, lebo ja vôbec absolútne netuším. Fakt, sorry. Jak hovoria Češi, ale neviem, nejak som sa nad tým nikdy nezamýšľal. Keďže ja síce vyzerám tehotný, ale nejsom, ani som teda nikdy nebol, čiže som sa nad tým ani nemusel zamýšľať, to sú Taničkine veci, čo zje a čo nezie. Ja môžem, chvála Bohu, všetko. Akože keď bola tehotná, pamätám si, že akože také veci robila aj ona, zabudla na to, že ja som robil nejaký koláč, alebo teda ona, to už je jedno. Ostalo samozrejme trochu cesta, a čo sa robí s cestom, čo ostane, no neumie sa, ale sa vylíže surové. No lenže tam sú surové vajíčka, hovorím, láska, haló, surové vajíčka nevadzá. Mám pocit, že som si nevšimol, že by Tanička bola nejaká úplne striktná v tomto, že tak toto nemôžem, toto úplne vysadím a čo ja viem, čo keď bola tehotná, tak hej, ale teraz myslím si, že takéto tie odporúčania berie úplne, že díky, ale zaradím sa po svojom. Neviem moc, čo by som mohol hovoriť o tomto, lebo to je všetko obsah Taničkyných prs a ja by som sa vedel asi skôr vyjadriť k forme ako k obsahu. A to by zas bolo na iný podcast a asi nie tento. Asi by sa to nevedelo odvysielať, ale bolo by to vtipné samozrejme.
O, tak Janko, ten má moje prsia rád. Inak málem bych zapomnela, keďže sa mlieko tvorí z krvi. Opatrne treba s tým alkoholom a kofeínom narábať. A ten alkohol nie je taký striktný ako pri tehotenstve, kde sa dostáva priamo k ešte nevyvinutému plodu. Ja vás samozrejme nechcem nabádať na alkoholizmus, ale jedno pivko, pohárik vínka, je to OK. Hlavne ide o to, aby sme neboli opité, že? A vedeli sa postarať o bábo. A v noci ho neprilahli. No a tá káva, tak dve, dobre, tri šálky denne. Tak, na zdravie. A s chuťou do jedla. Zostanem v téme. Ak máte chuť na ďalšie podcasty Triezvej mami, nájdete ich na všetkých digitálnych platformách, na podmas.sk a mňa môžete sledovať na Instagrame, tam som ako Triezva mama podcast.